Takže jedno rýchle amatérske videjko pre vás, to možno dobre nechápe. Keď si otvoríte Engraver, máte tam nejaké názvy nejakých schopností, hej, ktoré vám môžu pomôcť v boji. Každá schopnosť, čo je u mňa, je odomknutá. Ak tam máte niekde zámku, treba len cez research míňať kryštály. Daná schopnosť vám môže padnúť. Ak chcete konkrétnu schopnosť, povedzme, ako tu mám armor, napravo hore máte modrý fragment, modrý kryštál. Väčšia pravdepodobnosť, že vám padne daná schopnosť, je za modré, hej. Tento Power Surge má za fialové a tak ďalej a tak ďalej. Keď si budete rozklikávať, tak vidíte, ale schopnosti padajú náhodne a môže byť aktívna iba jedna schopnosť. Ktorá schopnosť je aktívna, to zistíte tak, že tam máte zelenú fajku pod názvom, hej, ako mám tu. Na spodku mi píše Deactivate, čiže schopnosť je aktívna. Ak si chcem schopnosť prehodiť, napríklad na Power Surge, nedá sa mi, je to v sivom, tam, kde sú púdre, hej, 7.4. Treba danú schopnosť deaktivovať, otvoriť si schopnosť, ktorú chcete mať aktívnu a za 7 púdrov si ju viete instantne aktivovať. Hej. V Research míňate kryštály, tým pádom, keď vám dačo vygeneruje, claimnete to, roztočí sa vám ruleta, kde vám padnú buď tie žlté mince, alebo zelená šípka. Ak vám padne zelená šípka, zvýši sa vám kvalita, hej, tu mám 10 zo 17, bude tam 11 zo 17. Tým pádom, keď sa vám to zvýši sa vám aj to zelené číselko v tom popisku z 19 na nejaké vyššie. Samozrejme to viete vyleveliť tú kvalitu aj za tie žlté mince. Je to na vás. No a to bude asi tak všetko. Ak by ste niečo chceli vedieť bližšie, stačí do komentáru napísať. Napíšem vám. Není problém.